Ako by ste tak popísala tú celkovú atmosféru, v ktorej ste ako kresťania za komunizmu žili? No, myslím, že dostatočne neuvedomovali, v čom žijeme, pretože väčšina z nás, my sme sa už narodili do tohto režimu, my sme nepoznali nič iné. Čiže ako sme v tom rástli, tak nám to prišlo ako prirodzené. Nevedela som si predstaviť, keď som čítala treba z knihu Dika a kríž, ktorá sa nejako prepášovala v tom čase, že David Wilkerson sa na námestí postavil a zobral si slovo a na námestí kázal. To som si hovorila, to je nepredstaviteľné. U nás niečo také bolo absurdné. A teda žili sme v tom, čo bolo dovolené a takto. Naučili sme sa v tom nejako fungovať. A čo sa týka ešte nás v cirkvi, tak ja som tak vďačná aj za mojich rodičov, aj za mojich kazateľov v tedajšej dobe, lebo oni nás nabadali k tomu, aby sme sa nebáli trpieť, nebáli stradať a nešli do postoja, že zradíme Boha alebo zaprieme kvôli nejakým výhodám, či už v škole alebo v zamestnaní. Čiže nám to bolo aj také celkom blízke, aj istou cestou takého stradania. A po revolúcii, keď ten komunizmus skončil, ja som nechápala, že zrazu môžeme ísť na ulicu, rozdávať Biblie, alebo no to bolo pre nás úplne absurdné. Skoro celých 40 rokov som žila v tomto režime.